postavili po mužstvách. Poprosím, vážení športoví priatelia, poďte sa postaviť, spravíme oficiálne zahájenie. Môžem poprosiť? Tam si kúkaš od brankára, tam si taký, ja hovorím. Sme. Chcel by som vás privítal na už tradičnom futbalovom turnaji, ktoré porádá ORF Cosmos Camping. Tento turnaj sa poriada na spomienku našich kamarátov, ktorí tu s nami niekedy hrali. Dovoľte, aby som tie mená spomenul. Michal Červenka, Pálko Navrátil, pán Čamaj, Jankto, Javor Šemelák, Kučera, Matúška, Peťo Svátek, Fero Rozibal, Rudo Šmátrala, Maroš Kováč. Dovoľte mi pri tejto príležitosti, aby som spomenul ešte jedno meno, Alo Demitra. Teraz poprosím minútu ticha. Ďakujem pekne za pozornosť. Týmto by sme náš turnaj oficiálne zahájili. Zahájili sme už prvým zápasom, ktorý bol odohratý medzi Pumou a Cosmosom Camping s víťazstvom Cosmosu 4-0. Druhý zápas teraz bude nasledovať FK Vodra a nedeľu o 2:00 alebo o 2:00, ak už si oni chlapci určia. Rozhodca Milan Kocúr je medzinárodne uznávaný rozhodca, treba ho brať takto, ako je. A zdá sa mi, že to veľmi dobre vedie. Budeme ho pozývať aj na ďalšie zápasy. Prípadné pripomienky, keby ste náhodou mali, treba dať za nami. Želám veľa športových úspechov, aby sme to šťastne dokončili do konca. Ďakujem pekne.